Ahoj všetkým politickým nadšencom. Dnes sa ponoríme do víru volieb do Európskeho parlamentu a toho, čo to znamená pre slovenských poslancov. Takže pripútajte sa a poďme na to. Talianska premiérka Giorgia Meloniová rozvírila vody vo voľbách do Európskeho parlamentu. Meloniová, známa svojim pravicovým postojom, presadzovala návrat moci do jednotlivých národov namiesto jej centralizácie v Bruseli. S takmer 400 miliónmi rôznorodých oprávnených voličov boli tieto voľby zápasom o charakter únie. Pokus o atentát na slovenského premiéra Roberta Fica vniesol do volieb temný zvrat. Niektorí analytici sa domnievajú, že by to mohlo v skutočnosti zvýšiť podporu Ficovej strany. Predsedníčka Európskej komisie Ursula von der Leyenová medzitým zdôrazňuje dôležitosť dodržiavania zásad právneho štátu. Slovenský poslanec Miroslav Radačovský vyvolal rozruch, keď vypustil živú holubicu v rokovacej sále parlamentu. Jeho zámer? Symbol mieru naliehajúci na jednotu medzi národmi, najmä medzi Ruskom a Ukrajinou. Ale nevyšlo to podľa plánu. Francúzska poslankyňa Caroline Rousseauová tento čin odsúdila, vyjadrila obavy o blaho ptáka a spochybnila vhodnosť tohto gesta. Viacerí poslanci Národnej rady Slovenskej republiky vyhlásili, že ak budú zvolení, svoje mandáty prenesú na náhradníkov a zostanú poslancami. Ale ak sa zvolí niekto ako Andrej Danko alebo Martina Šimkovičová, ich parlamentný mandát zaniká hneď, ako sa Európsky parlament zíde na svoje prvé zasadnutie. Podľa rokovacieho poriadku Európskeho parlamentu zvolení kandidáti zasadnú na prvom plenárnom zasadnutí. Ako náhle sa začne ich mandát poslanca Európskeho parlamentu, ich parlamentný mandát automaticky zaniká. A to je všetko. Zvraty a zákruty volieb do Európskeho parlamentu a čo to znamená pre slovenských poslancov. Ďakujeme za sledovanie. Nezabudnite dať like, prihlásiť sa na odber a kliknúť na zvonček, aby ste dostali ďalšie politické novinky. Dovidenia na budúce.